Alebo to busík. Moje meno je a vás vítam pri dnešnom dieli série Clash Royale. A dneska prekovali sme sa štek 4, ok. Čudujete sa, prečo to není Brawlhalla DS, ale proste Clashko, či Brawlhalla má update a mne nejde stiahnuť. Mám plnú pamäť, či to nejako poriešim. Ale asi video vyjde na tablete, čiže ideme na Giant Chestku. 1205, tie goldy sa mi hodia teraz. Matím. Goblin Gang. Goblin Cage. Ice Golem. Nič moc, ale... Karty ako karty, dám mi nejakú jednu hru. A dám batov. Batičku v pohode. Už sa blížime ku King's Levelu 10. A ideme na to. To bude taká rýchla hra, lebo za 10 minút mám online hodinu, čiže sa dosť nahlím. Ale viete čo, ani nie. Dáme peku, za to dáme toto. Goblin Gang, to je ako teraz používam ako nové Skeleton Army. Na moci nepomohla princezna. Nevadí, dáme balón. Áno. Späť balón z deku. Mám nové vydračíka. A hej, mám na balón. Tak frizneme tu všetky. Dáme aj z Vizoša. Odtiaľ to. Dúfam, že bude strát po balóne. Na túto hru všetci zabudíme. Všetci. Teraz už mám aj Luka, čiže žiadna Skeleton Army ma nezastaví. I'm dying, please help me. Now I'm under the data water. Čo s vami sa dneska učí? Aťa. Čauko!